Modlitba preseknutia pút. Pane Ježišu, Syn živého Boha, lekár duše i tela, osloboditeľ utláčaných. Všetko bolo stvorené skrze Teba, svet viditeľný i neviditeľný. Zmiluj sa nado mnou, zlom a znič všetky zlé putá medzi mnou a všetkými ľuďmi. Tu môžete menovať konkrétnych ľudí, ktorí mi ublížili, priali zlo či zlorečili. Nech sú všetky tieto putá zlomené definitívne a úplne, navždy a naveky. Svojím víťazným krížom ma osloboď od akéhokoľvek zásahu nečistých duchov. Tu môžete menovať konkrétnych duchov. Svojím svetlom rozožeň temnotu zlých duchov, ich klamstvá a pasce. Zmar ich útoky, rozlom ich reťaze a znič ich zbrane. Znič, zruš a pretni každú kliatbu, zlorečenie, urieknutie i každú zlomyselnosť, ktorú Satan a jeho spolupracovníci uvalili na mňa, moju rodinu, môj majetok. Osloboď ma od každej psychickej záťaže a každého démonického puta, duchovnej či telesnej neprávosti. A vám, duchovia, rozkazujem v mene Ježiša, ktorý nad vami zvíťazil svojim krížom a zmrtvých vstaním. Poslúchnite ho a skloňte sa pred ním, lebo on je jediný Pán. Priznajte si porážku a okamžite pred ním ustúpte. Vráťte sa do svojich pekiel a zostaňte tam spútaní reťazami pod Ježišovým krížom a pod nohami Panny Márie. Straťte všetkú moc, ktorú ste získali nado mnou. Nech Kristovo svetlo odhalí vaše lsti, nech sú vaše zbrane a pasce zničené. A už sa viac neopovážte ma trízniť, lebo som Božie dieťa, ktoré Ježiš vykúpil svojím utrpením a krížom. Amen. Túto modlitbu nájdete v knihe Pane, príď mi na pomoc.